Ja som sa rozhodol, že ti pripravím ešte také maličké prekvapenie. Vzhľadom na to, že ja budem na oslave účastný, tak zagratulujem ti tam, ale je kopec ľudí, ktorí ťa majú radi a na oslave nebudú, s ktorými si zažil strašne veľa krásnych zážitkov, napríklad niečo takéto. A títo ľudia ti tiež chcú zagratulovať. Pripájame sa s Jakubkom a prajeme všetko najlepšie. Všetko najlepšie. Con los terroristas, terroristas. Harlem Shake. MC, kamarát môj, prajem ti všetko najlepšie k tvojim 50. narodeninám. Veľa šťastia, zdravia, lásky, peňazí. Sice tých máš dosť, tak to nepotrebuješ. No a dúfajme, že tu budeš medzi nami ešte pár rokov. Nie veľa, zase netreba to preháňať, ale tak aspoň 40 ešte. Na zdravie, MCčko, nám zdravie. Milý MCinko, dôchodok už ti na dvere klope. Čítal som to dnes v tvojom horoskope. Preto ti prajeme všetko najlepšie k tvojim narodeninám, veľa zdravia, šťastia, lásky. A za toto video môže pán Pertl. MCinko, kamarát môj zlatý, no, tak neostáva mi nič iné, len ti zapriať všetko najlepšie, veľa šťastia, zdravia a buď stále taký istý, aký si, veselý. Na zdravie, pripijam. MCinko, nazdar, všetko najlepšie tým tvojim narodeninám, veľa zdravia, šťastia, nech si spokojný a nepí toľko Jacka Danielsa, to ti nerobí dobre. Čau, všetko naj. Čau MCinko, všetko najlepšie, veľa zdravia, šťastia a nech ti stojí. A to stojí, co to stojí. Čau. MC, všetko najlepšie k narodeninám. MCinko, všetko najlepšie k narodeninám ti prajeme. MCinko, tiež sa pripájam, všetko najlepšie k tvojim narodeninám, hlavne zdravia, šťastia, nech sa darí a sme radi, že ťa máme. Všetko najlepšie, MC. Čau, čau a dobre to oslavte. Milý MC, poznáme seba krátko, ale akcie, ktoré som s tebou zažil a s tvojou technikou, boli pre mňa neopakovateľné a nezabudnutelné. Vlastne to isté želám aj tebe, aby si bol neopakovateľný a nezabudnutelný. Aby si bol nabitý energiou, stále mal dôvod na úsmev a tešil sa na budúce zážitky s nami. Gratulujem! Marko, k tvojmu okrúhlemu jubileu ti prajem veľa zdravia, šťastia, lásky, nech sa ti splnia aj tie najtajnejšie priania. A ako horalovi ti prajem, aby si zdolal ešte veľa vrcholov a veľa hlbokých húštín. A pripájajú sa k tomu aj tieto dve kočky za mňou. Tak vítaj medzi nami 50-tníkmi. Všetko najlepšie, veľa šťastia, zdravia a nech sa ti splní všetko, po čom ešte túžiš. Tak si verím, že tak gratulanti potešili, tak na zdravie. A ešte jednu pesničku takú už patričnú k tvojemu veku.